Rodina z Byče rieši problém. Pred rokmi sa odpojili od centrálneho vykurovania bytovky. V byte im bola stále zima a tak si vybudovali vlastný zdroj, pričom náklady si platili zvlášť. Roky s tým nebol problém, no potom prišla nová vyhláška, ktorá už s takýmito prípadmi nepočíta. Keď pán Marek pred rokmi kupoval byt, bývalí majitelia ho upozornili, že je v ňom chladno, aj keď sú radiátory pustené naplno. Mal počítať s vysokými nákladmi na kúrenie, ale aj plesňami na niektorých stenách. Pretože som koncový byt na najvyššom podlaží so všetkými možnými znevýhodňujúcimi koeficientami, čiže na sever, severovýchod, severozápad. Rozhodol sa, že problém vyrieši. Odpojil sa od centrálnej vykurovacej sústavy a v byte vybudoval vlastný zdroj tepla. Podlahové kúrenie na plynový kotol, krb a tepelné čerpadlo. V byte nemám žiadne radiátory, nemám žiadne stúpačky. Bolo aj na schodzi vlastníkmi schválené a teda aj bytové družstvo to odobrilo, že nebudem platiť za teplo. Tu bol dlhý radiátor popod celé okno. A to ste zlikvidovali? Áno. Tak to bolo až do minulého roka, keď začala platiť nová vyhláška. Podľa nej majú tak ako ostatní susedia platiť tzv. Základnú zložku za teplo. Toto sme platili posledných 15 rokov za dodávku tepla za spoločné priestory Euro 59 mesačne. A tuto je vlastne nový výmer, dodávka tepla, vidíte, a už je tu 13,40. Nakoniec toho bude 30 eur, lebo im už rozrátali aj nedoplatok. Rodina s tým nesúhlasí a žiada, aby im udelili výnimku. Rezort hospodárstva tvrdí, že to ale nie je možné, no pripravujú riešenie. Ozvalo sa im už totiž viacero sťažovateľov. Z pravidiel stanovených vyhláškou nie je možné udeľovať individuálne výnimky, ktoré nie sú obsiahnuté v texte. Ministerstvo hospodárstva je zároveň pripravené tieto podnety z praxe zohľadniť v prípadných úpravách vyhlášky. Ďalšie rokovanie je naplánované na najbližší týždeň. Problémom sa zaoberá aj Asociácia na podporu obnoviteľných zdrojov energie. Štát podľa nich ľudí trestá za to, že chceli ušetriť a preto teraz chystajú právne kroky. Návrh na neodkladné opatrenie, to sa rieši do 30 dní, aby sme sa nesúdili 10 rokov. S tým, že všetci tí ľudia tam budú dáme dokopy, aby sa pozastavila účinnosť tejto vyhlášky, takže to je celoslovenský problém. A potom dáme podnet na ústavný súd. Ak neúspejeme na ústavnom súde, tak pôjdeme do Štrasburgu. Bohužiaľ. Veronika Tesáková, televízia Markíza.